Bývalá žiačka základnej školy Ivana Bukovčana, Ema Grigerová, prezentovala svoj talent aj na tohtoročných plesoch v Devínskej. Dvojnásobná majsterka sveta v street dance tancoch nám prezradila, čo stojí za jej úspechom. 17-ročná Ema začala tancovať pre radosť, už keď mala 4 roky. Postupne z tanečného krúžku Alkana prešla do tanečného klubu District Dance. Hoci základnú školu Ivana Bukovčana vymenila za gymnázium na Bilíkovej, láska k rôznym tanečným štýlom ulice ju drží stále. V domácom tanečnom klube nám predviedla najnovšiu choreografiu zo štýlu disco. Privedli ma k tomu tak po väčšej časti rodičia, keďže mamina spievala a vlastne od malička som bola tak spojená s tou hudbou, tak ma to veľmi bavilo a spolu s mojimi sesternicami sme robili pre našich starých rodičov rôzne predstavenia a vtedy rodičia už vedeli, že tanec je tá správna voľba. Emka v podstate k nám nastúpila, keď mala nejakých 5-6 rokov, bola ešte vlastne škôlkarka alebo prváčka. A veľmi dobre sa s ňou pracovalo od malého útleho veku. Bola veľmi šikovná, všestranná, vždy húževnatá, veľmi chcela hlavne, takže to bolo u nej také najdôležitejšie, že naozaj pracovala na sebe poctivo aj pomimo tréningov. A je to krásne, keď sa na ňu teraz pozerám v podstate už naozaj na mladú slečnu, už v podstate plnoletá o chvíľočku, už nám pomáha vlastne aj s tréningami, takže je to úplne výborné. Do tanečného klubu District Dance začala chodiť, keď mala iba 7 rokov a postupne sa naučila rôzne tanečné štýly. Druhá ukážka, ktorú sme mali možnosť od Emy vidieť, bola choreografia Street Dance Sola s prvkami súčasného tanca. Keď som začala chodiť na District, tak som začala v takej slabšej skupinke, Slniečkách a vlastne tam sme tancovali len také základné prvky, taká tanečná pohybová príprava. A vlastne najprv som začala s diskom, tomu sa venujem dlhšie a asi o rok na to som sa začala venovať hip-hopu a postupne aj contemporary, aj jazz a ešte ďalším štýlom. Počas svojho takmer 10-ročného súťaženia pozbierala Emka viaceré domáce aj medzinárodné tituly. Nám priblížila tie najvzácnejšie a najaktuálnejšie. Mám za sebou mnoho úspechov, či už tu na Slovensku alebo v zahraničí. Jeden z takých mojich najväčších úspechov je výhra na majstrovstvách sveta v Street Dance Show Sole. To bolo vlastne v roku 2022, myslím. A taktiež sme vyhrali aj so Street Dance Show skupinou, tiež majsterky sveta, s tým zavolujem majsterky Slovenska a taktiež aj druhá vicemajsterky na Disco Duo. Takže to sú asi také moje najväčšie úspechy, za ktoré som veľmi vďačná. Tie posledné tvoje úspechy sú aké? Tak posledná sezóna bola vlastne moja prvá sezóna v tej najstaršej vekovej kategórii, takže bolo to najprv z začiatku také náročné sa nejak tak dostať medzi tie staršie dievčatá, keďže som tam bola medzi nimi najmladšia, ale bolo to prekvapilo veľmi dobre. Bola som druhá na majstrovstvách Slovenska a taktiež som bola prvá najlepšia zo Slovenska na medzinárodných súťažiach. Čo v tejto kategórii, v ktorej je už ona, že čo všetko sa sleduje na tých súťažiach? Tak záleží podľa toho, čo tancuje konkrétne, ktorú tanečnú disciplínu, keďže MK je vlastne všestranný tanečník a venuje sa nám viacerým tanečným štýlom, či už je to disco dance, ako dneska ste v podstate videli, je to veľmi dynamický, energický tanec plný techniky, kde musí mať presnú techniku, či už rôzne rotácie, skoky, presnosť, dynamika, výraz, takže tam je to naozaj veľa, plus samozrejme kostýmy, image. Tancu venuje Ema veľa voľného času a energie. Tanečný šport si však vyžaduje aj finančné investície, ktoré zvláda pokrývať vďaka podpore rodičov. Ja trénujem každý deň a pred súťažami máme aj tréningy cez víkendy. Väčšinou máme také, že celodňové, občas aj prespavačky, čiže som tu viac ako doma. A tak stalo ma to veľa úsilia, aby som sa dostala tam, kde som teraz. A taktiež som trénovala aj mimo tréningov, chodila som s taťnom si trénovať do takej jednej posilky, tam som mala zrkadlo, tak som trénovala, aby som mala čím vyššie skoky a lepšie. Tieto kostýmy, tak zo začiatku mi ich robila mamina, vlastne šla nám ich taká klubová krajčírka a mamina to kameňovala. Ale teraz ich už poväčšine kupujeme a je to naozaj veľmi drahá záležitosť, ale stojí to za to. Vieš tak povedať, že koľko takýto kostým nádherný stojí? Tak tento kostým, čo mám momentálne teraz, stál okolo 600 eur, ale to dievča, čo pôvodne kupovalo, tak tá ho kupovala za 1200 a viac.
tak okolo tej sumy sa teraz pohybujú tie kostýmy. Staršia sestra Ema lásku k tancu preniesla aj na mladšieho brata Matiasa. Doma každý večer spolu tancujeme, on príde za mnou do izby, lenže Emi, poďme freestylovať. Vlastne freestyle je taký tanec, že sa len pustí hudba a že čo mi prvé napadne, že si vymýšľa kroky a on je v tom fakt úžasný. Takže naozaj vidím na ňom, že chce a to ma teší. Študentka gymnázia, ktorá sa chystá tento školský rok maturovať, má okrem tanca aj iné predstavy o budúcnosti. Ja teraz chodím na 8-ročné gymnázium Bilíková tu v Dubravke a asi by som chcela ísť potom na právo ďalej do Prahy. V budúcnosti by som určite sa chcela venovať ďalej tancu, ako neviem, či nejak profesionálne, že mať vlastný klub a trénovať, ale občas, keby ma niekde zavolajú, tak určite by som rada prišla, ale neviem si to úplne predstaviť ako nejakú dlhodobú prácu na celý život, ale určite ako taký koniček, tak to áno. Vytrvalosť, disciplína, presnosť, ľahkosť či trpezlivosť, v ktorých sa Ema vďaka tancu zdokonaľovala, sa jej určite zídu aj v ďalšom živote. Nech už sa rozhodne pre akékoľvek štúdium, dúfame, že ju ešte uvidíme tancovať na kultúrnych akciách v Devínskej. Dnešný magazín je na konci. Tešíme sa na vás na budúce. Dovidenia.